Igor Matovič potom, čo ho definitívne vylúčili zo tzv. Šimečkovej štvorky, prichádza s novým plánom, ako prežiť a zamiešať karty pred blížiacimi sa voľbami. Matovič najnovšie nevylučuje predvolebnú spoluprácu s KDH a pragmaticky tvrdí, že chce len zabrániť prepadu demokratických hlasov. Zároveň však okolo seba kope, ostro kritizuje Michala Šimečku za politickú nezodpovednosť a celému Slovensku posiela jasný odkaz. Bez môjho hnutia budúcu vládu jednoducho nezostavíte. Je toto začiatok reálneho záchranného kolesa pre konzervatívnu pravicu alebo len ďalšia Matovičova atomovka, ktorá má za cieľ vydierať budúcich partnerov? Poďme sa na to pozrieť bližšie. Igor Matovič opäť raz dokazuje, že je majstrom politického marketingu a prežitia. Keď ho progresívci a ich spojenci odsunuli na vedľajšiu koľaj, rýchlo pochopil, že osamotené hnutie Slovensko riskuje pád pod hranicu zvoliteľnosti. A tak prichádza s ponukou pre kresťanských demokratov. Argument od záchrane demokratických hlasov znie na prvú dobrú štátnicky, no v politickej realite ide o čistý kalkul. KDH sa totiž dlhodobo snaží profilovať ako rozvážna, predvídateľná kresťanská sila. Predstava, že by sa na jednej kandidátke spojili s nevyspytateľným Igorom Matovičom, vyvoláva v centrále KDH pravdepodobne miernu paniku. Matovič však hrá na city konzervatívneho voliča a stavia kresťanských demokratov do nepríjemnej pozície, ak jeho ponuku odmietnú a prepadnú hlasy, vina bude na ich strane. Tu sa však dostávame k jadru celého problému, ktorý Matovič nazval projekt Prevrat 2027. V ňom si už teraz definuje extrémne prísne podmienky a hrubé ideologické červené čiary. Ide najmä o kultúrno-etické otázky, ako sú interrupcie či registrované partnerstvá. Igor Matovič sa opäť stavia do roli ochrancu tradičných hodnôt a tvrdí, že cez tieto témy vlak neprejde. Čo to znamená v praxi? Ešte pred samotnými voľbami odkazuje potenciálnym partnerom z liberálneho tábora, že akákoľvek budúca koalícia bude musieť tancovať tak, ako on píska. Pre Michala Šimečku a progresívne Slovensko, pre ktorých sú tieto témy kľúčovým programovým pilierom, je to priama rukavica hodená do tváre. A Matovič ide v kritike Šimečku ešte ďalej. Otvorene ho obviňuje z politickej nezodpovednosti. Tvrdí, že progresívci žijú v bubline a neuvedomujú si, že bez neho matematiku na zostavenie vlády skrátka neurobia. O prípadnej povolebnej spolupráci s progresívcami sa vyjadril úplne jasne a chladnokrvne. Ak pán Šimečka po voľbách zistí, že mu matematika nevychádza, dostane na stôl verejné podmienky, o ktorých ľudia priebežne hlasujú. Tento výrok dokonale obnažuje Matovičovú večnú stratégiu. Žiadne kompromisy za zatvorenými dverami, žiadne štandardné koaličné vyjednávania. Opäť to bude internetová anketa, verejný nátlak a stavanie partnerov k múru v priamom prenose. Buďme však na chvíľu kritickí k tejto stratégii. Igor Matovič bol 3 roky vo vláde, mal k dispozícii ústavnú väčšinu a všetci si pamätáme, ako to dopadlo. Chaosom, neustálými hádkami a predčasným návratom Smeru k moci. Jeho pokus diktovať podmienky ešte pred voľbami a urážať potenciálnych partnerov môže mať za následok jediné – totálnu izoláciu. Ak sa totiž matematika po voľbách naozaj ukáže ako tesná, pre mnohých politikov môže byť priateľnejšie zostať v opozícii, než opäť vstúpiť do riadenej destabilizácie s Igorom Matovičom. Projekt Prevrat 2027 tak riskuje, že namiesto prevratu prinesie len definitívny politický dôchodok pre jeho autora. Slovenská politická scéna smeruje do obrovského paradoxu. Na jednej strane tu máme opozíciu, ktorá chce poraziť súčasnú vládnu garnitúru, no na druhej strane je tak hlboko vnútorne rozbavená, že nedokáže nájsť spoločnú reč ani na základných otázkach. Igor Matovič opäť raz hodil granát do demokratického tábora a čaká, čo sa stane. Čo si o tom myslíte vy? Má Igor Matovič pravdu v tom, že bez neho alternatíva voči súčasnej vláde nevnikne, alebo je jeho čas už definitívne preč a pre KDH by bolo spojenectvo s ním politickou samovraždou? Napíšte mi svoj názor dole do komentárov. Som zvedavý na vašu analýzu. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite hodiť like, prihlásiť sa na odber a zapnúť si zvonček, aby ste nezmeškali ďalšie politické debaty. Vidíme sa pri ďalšom videu.